špičková technika, často perfektne ukrytá, množstvo reklám a nie samoučelných, každý rozhovor presne naplánovaný, skrátka vo všetkých činnostiach profesionalita na vysokej úrovni. Profesionalita ani zďaleka založená len na peniazoch. Profesionalita založená predovšetkým na vzťahu k práci, na úcte a k pochopení k práci iných, napríklad novinárov. Škoda len, že neprišlo viac ako tých 70 000 divákov a tentoraz nemožno viniť televíziu, ktorá žiaľ toto vrcholné podujatie v priamom prenose nevysielala. Na motocykloch v kubatúrach 125, 250 a 500 kubických centimetrov je napriek kapotáži predsa len aspoň niečo z technického či konštrukčného hľadiska vidieť. Sádky sú však celkom zakryté a tak sa na jednu z nich bližšie pozrieme. Vybrali sme si trojkolku švajčiarskej dvojice Biland-Waltisberg. Biland je štvornásobným majstrom sveta a vyhral 55 veľkých cien. Zámerne sme použili termín trojkolka, veď už na prvý pohľad je zrejmé, že s klasickým motocyklom nemá nič spoločné, no a auto to tiež nie je. Hádam niečo medzi tým. Široké pneumatiky a podlaha z kevlaru sú len náznakom, že rôzne konštrukčné detaily sú prevzaté z Formuly 1. Váha 200 kg. Štvorválcový dvojtaktný motor Krauser má výkon 160 koní pri 12 000 otáčkach za minútu. Maximálna rýchlosť 260 km za hodinu. A motor pripravuje firma ADM vo švajčiarskom Langenthal. Za ňou sa však skrýva len jeden človek, Charles Audermauer, ktorý vyladí 30 motorov ročne. V budúcej sezóne bude dodávať motory výhradne pre Bilanda, ktorý chce získať už svoj 5. titul majstra sveta. Pán Biland, ste už 15 rokov pri tom. Mohli by ste vám povedať, ktoré boli míľniky, myslím, technické v tomto športe? Myslím si, že najväčší krok dopredu to bola skutočnosť, že sa tieto zariadenia mohli predĺžiť. Dá sa jazdiť doslova na hranici, sú podstatne bezpečnejšie. Špička motocyklov je celkom pri kolese a opäť musím hovoriť o bezpečnosti. Museli ste meniť aj jazdecký štýl? Samozrejme. Predovšetkým, čo sa týka spolujazdca. V súčasnosti má pozíciu takú, že ho jednoducho nevidím. A musím sa slepo na ňo spoliehať, že svoju prácu robí dobre. Už sme hovorili, že to robíte 15 rokov. Koľko ešte? Samozrejme záleží na tom, ako dlho ma to bude baviť. A ešte stále vás to baví. Samozrejme. Vy ste spolujazdec. Váš pracovný priestor to je niekoľko centimetrov štvorcových. Aký pocit má človek na tomto pracovisku? Je to krásny pocit. Ak by nebol, nedalo by sa to robiť. Miesto je však bezpečné. Má množstvo úchytných miest a dá sa povedať, že dokonca má tento malý priestor prednosti. Dá sa pri jazde hovoriť o strachu?
Určite nie. Ak by mal človek strach, tak by tento šport jednoducho nemohol robiť. Potom by bol človek nervózny, nesústredený a nemal by šancu. Ste s pánom Bilandom natoľko zohratí, že idete celkom naslepo, alebo máte určité dohovorené gestá, podľa ktorých sa riadite? Za tie dlhé roky sme vynikajúco zohratí. Dá sa povedať, že jazdíme naslepo. Ale sú niekedy momenty, keď si dokonca niečo v rýchlosti zakričíme, aby sme mohli pokračovať ešte rýchlejšie.